Moon, youtuber, ktorý má cez 1 milión odberateľov a vďaka tomu sa radí medzi najúspešnejších youtuberov v Československu. Pravdepodobne ste už o ňom počuli vďaka jeho animáciám alebo veľa jeho videám, ktoré sa dokonca púšťajú vo školách. Lenže hoci pred pár rokmi patril k tým najrýchlejšie rastúcim youtuberom u nás, tak teraz už jeho zliadnutia nie sú ani zďaleka také veľké ako predtým. Prečo tomu však tak je? No to sa vám pokúsim odpovedať v tomto videu. Ako ste už pravdepodobne počuli, tak Moon získal v oktobri 2023 1 milión odberateľov, po čom veľmi dlho túžil a hovoril to skoro v každom svojom videu. Lenže keď ten milión konečne pred rokom dal, tak s tým prišiel veľmi veľký problém. A to je vyhorenie. Veľa youtuberov po 1 milióne odberateľov jednoducho vyhorí, pretože sa nemajú kam posúvať ďalej a nemajú nejaký ďalší milník, ktorý by chceli dosiahnuť. Pretože ďalší taký veľký mierník je napríklad 10 miliónov odberateľov, za ktorých tiež dostanete YouTube baton, lenže to už je na československej scéne úplne nereálne. No, je na to úplne jednoduché vysvetlenie. Predstav si, že beháš po mraku drape a sú v nejakom, 20. poschodí, to je 100 000 odberateľov. Úplne bolí ťa všetko a to. A ešte si poviem, že hecnem to a pôjdem až na streku. Dám pajdu. Hej, pôjdem až hore. No a potom vidieš hore na ten mrakodrap a teraz sa pozrieš hore a nič tam není. Teraz sa ja takto cítim po milióne. Proste ja teraz pozerám na seba a vidím tam lietadlá, nejaké mraky a to, ale jak sa tam dostaneme? To teraz to bolo ako zrejme, že po schodoch, ale teraz akože žiadne schody pre mňa neexistujú. Že to je také, ako radšej by som si užíval, teraz ako keď sa spätne na to pozriem, radšej by som si užíval tú cestu k tomu miliónu, ako ten samotný milión. Každý vidí, že Gogo s českou a slovenskou scénou to najviac dotiahol do 1 700 000, tuším, ale nikto nemá tú víziu, že ide vyššie. Takže každý si povie, že keď dá milión, no tak okay, hotovo, že, tak hotovo. Ale čisto to, ja som videl nejaké štatistiky, že na československom YouTube je nejakých 5 až 6 miliónov aktívnych sledovateľov, z toho 3 až 4 milióny sú detská ako pod 18 rokov. Takže čisto teoreticky by bolo možné na ako s mojím alebo tvojim kanálom hitnúť do pár rokov aj 2 aj 3 milióny. Je to možné, ale vieš, tá motivácia tam hrá veľmi veľkú zložku. Keď chceš dať podľa mňa na CZSK 2 milióny odberateľov, tak musíš každým videom hitnúť každú cieľovku, podľa mňa. A to dosiahnuť, kámo, to musí byť insane. Lenže vyhoreniu som sa v tomto videu venovať nechcel, preto si môžete pozrieť po skončení tohoto videa video od Ibota, v ktorom sa tomuto podrobne venuje. Moon už dosiahol v podstate vrchol na YouTube, pretože v súčasnosti tvoria väčšinu aktívnych YouTube divákov deti, ktoré pozerajú v dnešnej dobe už skôr Roblox alebo Bravo Stars, prípadne Minecraft videá, keď točí napríklad Bouchal. Avšak Moon posledné roky už dosť začína točiť aj vlogy, čo je každopádne určite podľa mňa super, lenže Moonové staré publikum zaujme skôr content, aký točil Moon predtým, čiže skôr PvHčka alebo Minecraft. Máme tu napríklad sériu Marketplace Trolling, ktorá bola okolo roku 2020 nová a preto ju ľudia extrémne veľa pozerali, pretože to bolo niečo nové, čo ešte nikdy nikto v Československu nenatáčal. Takže keď teraz mu niečo také podobné natočí, tak už to nie je niečo moc nové, preto to už zase nemá až také veľké zhľadnutie, aké to mávalo predtým. Každopádne, pokiaľ ťa toto video baví a chcel by si ma nejako podporiť, tak by ma neskutočne podporil, pokiaľ by si dal like na toto video a odber na môj YouTube kanál, lebo neprídeš o žiadne ďalšie podobné video. Díky moc a môžeme pokračovať. Pravdepodobne najväčší hype mal Moon, tak ako aj ostatní youtuberi v období koronavírusu, keď všetci boli doma a iba pozerali YouTube alebo hrali hry, preto malo väčšina hier vtedy najviac hráčov. Lenže teraz už všetci chodia do školy a preto majú oveľa menej času na hranie hier alebo aj na pozeranie YouTube a presne preto má väčšina youtuberov menšie zhliadnutie ako počas covidu. Keď v roku 2021 v Moonovi fanúšici veľmi chceli, aby Moon odhalil jeho priateľku, tak keď ju následne odhalil, tak mal vďaka tomu neskutočný hype a každé video s ňou malo cez 1 milión zhliadnutí. A ešte k tomu bol vtedy koronavírus, takže bolo priam jasné, že videá s jeho priateľkou budú mať neskutočný hype. Tým, že je mu na scéne už asi 10 rokov, tak niektorí ho najstarší fanúšici už mohli aj vyrásť a už sú dospelí ľudia a možno už nepozerajú YouTube a nepozerajú už taký content, aký natáča Moon. Samozrejme Moona pravdepodobne pozerajú aj niektorí 30-40 roční, to som si istý, ale niektorí ho diváci, ktorí ho mohli sledovať zhruba keď im bolo 15-16, tak môžu mať teraz reálne už aj rodinu a nemusia mať čas na pozeranie videí na YouTube. A ako poslednú vec, ktorú som chcel v tomto videu zmeniť, je to, že Moon občas v tejto dobe mierí aj na mladšie publikum, hoci tomu tak v minulosti podľa mňa nebolo. A práve možno tieto videá pre deti nezaujímujú tých jeho starších divákov, a kvôli tomu na nich nie je toľko zhliadnutí.
Každopádne ja Moonovi prajem, aby sa z toho vyhorenia dostal a aby mal čo najlepšie zhodnutia na videách, ako to pôjde a aby niekedy získal tie 2 milióny odberateľov. Pretože musím uznať, že si svoju prácu robí naozaj dobre a pred niekoľkými rokmi som sledoval každé jeho video a musím povedať, že hoci to tak nevyzeralo, tak bol trošku aj môj vzor. Každopádne to už je k tomuto videu všetko a pokiaľ sa vám toto video páčilo, bol by som veľmi rád, pokiaľ by ste dali like na toto video a odber na môj YouTube kanál, prípadne napísali nejaký pekný komentár. Pokiaľ by ste ma tiež chceli finančne podporiť, tak si môžete kúpiť členstvo, máte ho v popisku videa, vďaka čomu budete mať u mňa veľa super výhod. Každopádne veľmi ďakujem svojim aktuálnym členom a zatiaľ čau čau.